nejaký miestny mladík, napríklad v Hurgade na dovolenke, vám podá utierák, povie, že vyzeráte ako sestra Shakiri, vypýta si telefónne číslo a vy úplne, ale úplne zabudnete na takú maličkosť, a to je to, že ste vydatá. Prípadne, že vás váš manžel čaká na hotelovej izbe aj na to, že máte deti. Ono by toto vlastne bolo celkom vtipné video, keby nebolo smutné, pretože opäť raz začala sezóna dovoleniek a môj messenger a e-maily sú doslovne zaplavené zúfalými prosbami rôznych príslušníkov rodinných takýchto žien, vrátane zúfalých mužov, ktorí práve vďaka nejakému egyptskému habibákovi prišli o svoju rodinu. Pretože žena sa aj po návrate z dovolenky stále vznášala v tom ružovom obláčiku naivity a kvôli niekomu, koho poznala pár dní alebo dokonca pár hodín, neváhala zahodiť svoje niekoľkoročné manželstvo a dokonca vzdať sa aj deti. Ja viem, takéto príbehy píše život aj v iných krajinách, ale keďže sa mi toho tu opäť zbiera veľa, tak som sa rozhodla urobiť toto video ako varovanie, keby pomohlo iba jednej jedinej žene alebo jednému jedinému mužovi, ktorý takúto ženu má, tak budem spokojná. No a vy ostatní budete mať, aspoň verím, zaujímavé pozeranie aj počúvanie. Tak vítajte pri sledovaní môjho YouTube a ideme na to. Moja manželka na jeseň minulého roku odišla so svojou kamarátkou na dovolenku do Hurgady. Ja som s ňou nemohol letieť, pretože tesne pred odletom som utrpel úraz. Po návrate, bola tam iba týždeň, mi povedala, že sa chce rozviesť a aj skutočne podala žiadosť o rozvod. Po 32 rokoch dobrého a dovolím si tvrdiť, že aj obojstranne šťastného manželstva. Má po 50-ke a našla si tam 22-ročného mladíka. Úplne sa do neho zbláznila a dokonca mu mesačne posiela veľké sumy peňazí. Vraj si ju chce zobrať za manželku. Nechápem, ako sa toto mohlo stať a stále mi na nej záleží. Pri takýchto príbehoch nemám slov. Samozrejme, po 32 rokoch manželstva môže byť určitá rutina, možno aj nuda v tom vzťahu, aj v spálni, aj všeobecne, možno už menej tých spoločných pekných chvíľ a komunikácia, častokrát, že nám chýba, komplimenty. Áno, určite, že za vzťah dvoch ľudí sú zodpovední obidvaja, ale myslím si, že keď tam žena vydržala 32 rokov v takomto manželstve, tak asi nebolo až také nefunkčné. Asi tam nebolo nejaké násilie, nevery alebo niečo podobné, pretože to by sa už rozbilo dávno. Takže jednorazový úlet smer Egypt a po 7 dňoch dovolenky mala dôvod reálny a jeho uskutočnila sa okamžite rozviesť. V tomto prípade aj vzhľadom na vek týchto ľudí už tie deti, ktoré mali, sú dospelé, takže aspoň toto je ešte tá lepšia stránka tohto celého príbehu, ale tie iné príbehy túto stránku nemajú takú dobrú, pretože sú v hre aj malé detičky. A toto je pre mňa ako matku absolútne nepochopiteľné. Keď mám s niekým deti, keď mi to manželstvo funguje, tak musím robiť predsa všetko preto, aby som ho udržala, aby tie deti vyrastali aj so svojím tatinom. A keď ja mám nejaký problém, tak môžem si ho riešiť so svojím partnerom. Určite nie je riešením problému, aspoň pre väčšinu normálnych ľudí, si začať románik s nejakým mladučkým zajačikom z Egypta a už vôbec nie to riešiť tak, že okamžite dávam žiadosť o rozvod. Ja to síce až tak neschvaľujem, ale teda nikoho ani neodsudzujem. Ak si chcete užiť, tak si užite. To je vaša vec, ale malo by to zostať iba pri tom. Niektorým ľuďom to aj nakopne manželstvo, že si zažijú nejaké romániky a vrátia sa spokojní pekne do rodinného hniezda, ale pre Boha rozvádzať sa. A nehovoriac o tom, že častokrát ženy sa sťažujú na to, že ich manžel im nerozumie, že spolu už málo komunikujú. A potom tu majú habibáka, s ktorým sa ani nevedia riadne dohodnúť a musia sa rozprávať cez prekladač. Tak jak sa oni môžu porozprávať? Ako on môže naplniť tú jej potrebu toho zdieľania tých vecí, komunikácie a podobne.
tam sa mi zdá, že sa naplňajú iné potreby, ale to naozaj je dôvod na to, že spalíte všetky mosty a utekáte do Hurgady. OK, poďme radšej k ďalšiemu príbehu. Moja sestra sa na dovolenke bláznivo zamilovala do Egypťana, ktorý sa stará v jednom hoteli o ručníky na pláži. Celé dni s ním trávi na telefóne, smeje sa, je ako na drogách. Chce za ním okamžite odletieť. Problém je, že je vydatá, má malé dieťa a jej manžel samozrejme o ničom nevie. Povedala to iba mne. Nechcem to švagrovi hovoriť, stále dúfam, že sa spamätá a sama pochopí, že takýto vzťah nemá žiadnu budúcnosť. PS. Už si od nej pýtal nový iPhone, vraj aby si mohli volať, lebo jeho starý telefón už prestáva fungovať. Tuto sa rovno pozrite na titulky videí, ktoré som na takúto tému presne robila a mne zostáva naozaj iba dúfať, že dotyčná mladá mamička malého dieťatka sa spamätá a uvedomí si, že pre dotyčného mladíka od uterákov je iba zdrojom darčekov peňazí a nič iné. Takže dúfam, že aspoň ona tú rodinu rozbíjať nebude a že dá šancu tomu svojmu dieťatku vyrastať v normálnej rodine. A keď ten manžel o tom ešte ani nevie, tak dúfam, že to pritom aj zostane. No, každopádne, ani keby ten manžel prišiel s manželkou na dovolenku do Hurgady alebo teda do iného mesta, letoviska, tak to nezaručuje, že sa vyhne tomu alebo zabráni tomu, že sa tu jeho manželka doslova zblázni. Bol som s manželkou a deťmi na dovolenke v Hurgade. Všetci sme si to parádne užili, len to som ešte netušil, že moja žena o niečo viac ako ja s deťmi. Nie som fanúšik potápania, ale jej som chcel dopriať zážitok, tak som zaplatil potápačský kurz. Ona chodila s inštruktorom na more, ja som strážil naše 3 deti. A po návrate domov mi oznámila, že mladý egyptský inštruktor je muž jej života a ona sa chce okamžite rozviesť. Práve plánuje opäť cestu do Hurgady, už vybrala z banky aj peniaze. Samozrejme, čas je najväčší liečiteľ, on vždy nakoniec ukáže, kde je pravda a aj tie ženy častokrát vytriezvejú, lenže bohužiaľ, ono to trvá niekedy dlhšie a tá zamilovanosť ich donúti nerozmýšľať normálne, triezvou hlavou, ale okamžite konať, veď ona je vydatá a jediné, čo jej bráni v tom, aby si ju zobral je vysnívaný Egypťan, ktorého spoznala pred týždňom, je to, aby sa rozviedla tak, že uteká rýchlo na súd a zlomené srdce, zničené životy, odsudzenie od detí, ja fakt neviem, ako je možné, že to tým ženám za to stojí. Oni si to podľa mňa absolútne neuvedomujú v tej chvíli, keď sa toto deje, lebo keby si to uvedomili, tak ja tomu neverím, ja tomu fakt neverím, že by toto urobili. Prosím vás, napíšte mi aj vy do komentárov, čo si o takýchto príkladoch myslíte, či aj vy nejaký takýto poznáte, pretože to naozaj nie je ojedinelé. A čudujem sa ešte, že v prieskumoch rozvodovosti práve takéto romániky a rozvody pre neveru ženy nefigurujú na vyšších miestach v štatistikách. Mám tu štatistickú ročenku, ktorá bola zverejnená ministerstvom spravodlivosti a udáva sa už dlhodobo, že najčastejšou príčinou rozvodov na Slovensku je rozdielnosť povah, názorov a záujmov manželov, a to až v 67% prípadov. Ďalšími častými príčinami rozvratu v manželstvách je nevera mužov, nie žien. Tu by sa mali ísť popozerať po Hurgade zrejme. Tento dôvod ale predstavuje iba 9%. No a potom ďalšie príčiny na Slovensku. Populárne v úvodzovkách, alkoholizmus, nezáujem o rodinu, zlé zaobchádzanie, dokonca odsúdenie za trestný čin, neuvážené uzavretie manželstva a zdravotné dôvody. Úprimne vám poviem, že som veľmi smutná z takýchto príbehov. Ja v tej Hurgade žijem aj s Egypťanom. Môžete si povedať, že veď môj príbeh je pozitívny, pekný, ale nezačal takto. Naozaj by som radila všetkým ženám, ktoré tu podľahnú kúzlu nejakého habibiho, aby si dopriali, keď už nič iné, tak aspoň čas. Čas na to, aby sa ukázalo, či naozaj nejde iba o nejakú
pometenosť mysle, spôsobenú hormónmi, dovolenkovou atmosférou a takými vecami. A tam je veľká pravdepodobnosť, že vás to jedného dňa prejde. Takisto radím, preverujte si toho svojho fešáka, pretože tak ako podával úterak vám a ako vám rozprával, že vyzeráte ako Shakira, tak to pravdepodobne rozprával aj ostatným stovkám žien, ktoré v tom hoteli sa vymenili za ten týždeň. A potom príde ďalší turnus. Takže rátajte skôr s možnosťou, že ste jedna z mnohých. Nie, že ste jedna jediná. A druhá vec, milí muži, ak máte krízu v manželstve, ak sa svojej manželke dostatočne nevenujete, nedávate jej komplimenty, kašlete na nežnosti a naivne si myslíte, že keď jej zaplatíte dovolenku do Egypta, tak príde na iné myšlienky, možno, že jej začnete aj chýbať, keď ona bude od vás tak ďaleko, že si ona oddychne a plná slnečnej energie sa vám vráti a vaše manželstvo sa zázračne obnoví, tak poprosím vás, zmente destináciu. Pošlite ju niekam, kde na ňu nečaká toľko ostrieľaných, profesionálnych lovcov žien, pretože vám naozaj môže hroziť, že o tú svoju manželku definitívne práve vďaka nejakému takémuto chlapovi prídete. Takže, dievčatá, nebláznite, ono vás to prejde, takže žiadne rýchle rozhodnutia a páni, prosím vás, správajte sa aspoň trošku ako tí egyptskí baliči, keď budete svoju ženu opätovne zahŕňať komplimentami, pozornosťou, krásnymi slovami, tak verím, že to nebude potrebovať počúvať potom od nejakého mladého fešáka na pláži. A keby aj, tak jej to už tú hlavu až tak nepomúti. No mali sme dneska takú tému, akú sme mali, ale bohužiaľ aj toto píše život, takýchto príbehov je tu veľmi veľa. Ak sa vám videjko páčilo, samozrejme ma poteší každý like, komentár, zdieľanie, odber môjho YouTube. A ešte pripomínam aj možnosť pridať sa k členstvu môjho YouTube. Ide to cez počítač a každému jednému z vás, ktorí ste sa už zapojili, veľmi ďakujem. A na každého z vás, ktorý nad tým ešte rozmýšľa a pridá sa, sa už teraz veľmi teším. No a na vás všetkých sa teším pri ďalšom videu. Pozdravujem z Hurgady a prajem všetko dobré. A pozor na tie lásky, ktoré láskami častokrát ani nie sú.